Obávate sa výkyvov cien energií? Energetickú nezávislosť môžete získať vďaka vlastnej výrobe elektriny z fotovoltiky. Stredoslovenská energetika vám pomôže s riešením technických otázok, s legislatívou a prefinancovaním. Máme za sebou takmer 200 realizovaných fotovoltických projektov. Poskytujeme individuálne riešenia na kľúč, vždy na mieru konkrétneho zákazníka. Jednou z realizácií bola aj inštalácia fotovoltiky vo výrobnej spoločnosti Grand Power v Kremnických Baniach. Spoločnosť Grand Power je zbrojárska firma, ktorá vyrába prevažne ručné strelné zbrane. Pôsobí vo viacej ako 60 krajinách celého sveta. Zameriavame sa na výrobu športových zbraní. Ďalej sa zameriavame na výrobu vojenských alebo policajných zbraní, alebo teda zbraní určených pre ozbrojené síly alebo ozbrojené zložky po celom svete. Odber spoločnosti Grand Power činí viac ako 860 MWh elektrickej energie ročne. Je to rozdelené do tých dvoch prevádzok. Realizácia fotovoltického systému v spoločnosti Grand Power prebiehala v úzkej koordinácii s rekonštrukciou výrobných hál, pričom pôvodný technický návrh fotovoltiky s výkonom 99 kW bol na základe žiadosti od zákazníka ešte počas samotného projektu navýšený na aktuálnych 198 kW s použitím dvoch 110 kW meničov a panelmi umiestnenými na 3 objektoch. S ohľadom na charakter odberu a energetické potreby zákazníka, ktoré posudzujeme v rámci nášho bezplatného energetického auditu pri návrhu technického riešenia, sme zvolili nielen južnú, ale aj východnú a západnú orientáciu umiestnenia panelov. Prevádzka tak dosahuje energetickú sebestačnosť na úrovni až 50 %. Nakoľko sa jedná o lokálny zdroj s výkonom nad 100 kW, realizovali sme u zákazníka aj moderný systém monitoringu výroby a spotreby a legislatívou požadované dispečerské riadenie. Máme 3 elektrárne alebo 3 systémy fotovoltiky, dokopy 300 MWh. Na tejto fotovoltike, alebo teda prácou tejto fotovoltiky ušetríme až 180 MWh ročne, čo činí približne 2600 € mesačne. Legislatívna časť bola pre nás najnáročnejšia. Dostali sme pomoc od Stredoslovenskej energetiky. Bola to nie len pomoc, ako prihlásiť na OKTE a na URSO, ale takisto fyzické zapojenie vlastne fotovoltiky do siete. Jednoznačne by som fotovoltiku od Stredoslovenskej energetiky odporúčal, vzhľadom na to, že to je jeden balík uzavretý, dostanete službu, nemusíte sa kvázi o nič starať, len na konci splníte zákonom dané podmienky. Stredoslovenská energetika vám pomôže vo všetkých krokoch. Od bezplatného energetického auditu a technického návrhu až po uvedenie fotovoltiky do prevádzky. Výhodnosť fotovoltického riešenia pre vašu prevádzku si môžete overiť aj vy na sse.sk, kde nájdete aj ďalšie informácie o fotovoltike od SSE.